tak určite najjednoduchšie bude robiť to každý druhý týždeň. To nie je až také únavné. Ahojte. Ahoj. Určite je to klasika. A čo tak každý druhý víkend? A čo za zvyškom týždňa? To je pravda. Tak veľa ľudí to robí systémom 2-2-3. A to je čo? No, pondelok, utorok jeden, streda, štvrtok druhý a koniec týždňa tretí. No ale vždy tam zostane jeden, ktorý bude mať 3 dni. Tak sa prestriedame. Hovoríte o službe v kuchyni? Nie. O vynášaní smetí? Nie, čo si. Tak o čom? No, rozprávame sa o tom, ako sa o vás postaráme, keď budete starí a nevládni. Skončíme v starobinci.